jedna starina. Bože, aký bojovník. Áno, Amur bojuje hlavne pri brehu. Išiel ti ľahko, že ak sem, až tu začal bojovať. No, Amur. Amur. Kokso, kde je kapor? Kapor je vysoký. Aha, ten je taký už štíhly, no. A na hen takú bojlu sa ulakomil? Áno. Prečo nie? A to je čo za meso? To je výborné meso. On že len rastlí. Chyť to išlo. Ako by plapal. No necháme ho, ne? Dáme zajtra na obed? Či? Počkaj len, je nejaký... Zajtra na obed máme No máte pripravené foťaky? Máme. Lebo to je problém, tak bude špinavý. Na takého kapra to stojí. Víš, čo bude špinavý? Ty kokso, že ja oni nevidím. Šupni si. Klakni si. Budeš špinavý jak svinia, ale... Bože, to je ťažké jak svinia. Poďte. Poďte. Poďme. Pečne nám blesk. Dávaj. Drž ho taký. No, plutvu, aby mal hore. Však má by byť. No čo je? Však nemáš blesk. Ríšo, čo fotíš? Keď je zapnutá detekcia slabého osvetlenia, dačo. Ja som odfotila, neboj sa. Musíš takto tú plutvu urobiť, vieš? Aha. No môžeš. Dávaj.